Mať tak pohodlné tri izbičky s loďou a výhľadom do zeleného parku. Detičky, aby mali svoju detskú izbičku vonku, pohodlný široký chodník a ihrisko na hrane v bezpečí. A vodu jazera ešte k tomu za chrbtom, aby ste sa mali kde okúpať, dať si studenú kofolu a večer si vyjsť bicyklom, korčulami alebo len taxi zabehať po hrádzi. Pritom pri dome dostatok parkovania, školu pre deti za plotom a veľké Tesco a McDonald's oproti. Dá sa takéto bývanie vôbec dosiahnuť na jednom mieste? Dá. A my jedno také pre vás máme. Poďte sa na to s nami pozrieť. Teraz vitajte. Trojizbový bytík na ideálnom štvrtom poschodí a ešte v kompletne zrekonštruovanom bytovom dome s novým a tichým výťahom na Polárnej ulici. Vedľa veľké Tesco a McDonald's oproti a váš bytík hneď za kostolom, ako keby vsadený do prírody. Pod touto vrbou a na tejto lavičke budete sedieť a písať básne, ako je vám na tomto svete krásne. Žijete v prekrásnej vzraslej zelení, ste aby vo veľkom zelenom parku a celá táto časť je ako vstavaná do prírody. Vaše deti sa vyhrajú na týchto prelieskach a budú ešte dlho spomínať, že tu uprostred tejto prekrásnej zelenej aleje prežili svoje detstvo a budú sa sem radi vracať. Tu snaď nikoho netreba zvlášť presviečať, že tu nájdete parkovacie miesto vždy, keď potrebujete. Aj s parkovaním za bytovým domom je to tu úplne v pohode. A vaše detičky budú chodiť do základnej školy hneď vedľa za plotom. K jazeru okúpať sa a na dobrú studenú kofolu alebo pivko to tu máte naozaj naskok. Prejdete hať a ste v prírode. A večer si vyjdete zabehať alebo na korčule po tejto cyklotrati. Od splavu až po rybu Aničku. A keď chcete, tak po nej môžete pokračovať bicyklom až do Tokaja a potom až do Maďarska po Rákoci chodníku. Pohodlne priestraná obývačka, kde si oddychnete aj s východom na loďiu. Vyspíte sa do síta a aj vaše veci si odložíte do posuvnej skrine. Tu si budete ležať, čítať a relaxovať. Tu budete mať svoje Chorvátsko. Priestranná chodba s hlbokou posuvnou skriňou, kam sa vám vojdu všetky vaše veci. Zväčšená kúpeľňa v murovanom jadre. S výhľadom a denným svetlom a prirodzeným vetraním. Pekne presvetlená a príjemne vzdušná. Kuchyňa, kde miesto využili pozdĺžne, pracovná doska pohodlne dlhá, spotrebiče sú tu všetky, čo potrebujete a sedenie si tu urobili na vysokej nohe. A tá priestranná detská izba a s výhľadom do pokojnej zelene. Žiaden ruch a zhon. Skrátka, sídlisko nad jazerom. Tak ako chceli by ste bývať uprostred tejto prírody v oáze ticha a pokoja s vymoženosťami jazera za chrbtom, školou, parkom po ruke. Skrátka, zaobstarať si také rodinné trojizbové bývanie, ako sa patrí? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie